Čaute bikery, vítajte v ďalšom MTB tripe alebo aj tipe na skvelý okruh z Rajeckej doliny. Ja akurát mierim do Malej Čiernej. Okolo kostola prebehnem cez Luku na sedlo Marek. Tadiaľ zbehnem do Vrch Teplej po cyklotrase smer Sulov až na sedlo Rohač, z Rohača na Lietavský hrad a potom už len takou ľahkou intenzitou to dojazdím domov. Takže oplatí sa vám pozerať. Dnes nás čaká up and down. No a ja si myslím, že sa vám to bude veľmi páčiť. Takže pomaličky si budeme ukazovať, čo kde ako. No a let's go, takže poďme do prvého stúpania. Takže sme dorazili na sedlo Marek. Vyzerá to tu v rýchlosti nejako takto. Takým pekným posadením a takouto hojdačkou. Ale ja sa hneď vrhnem do zjazdu po Modrej. Smer Sulov. Treba dať tiež pozor, neodbočiť hneď do Sulova a ja vám hneď poviem prečo, lebo to najkrajšie nás ešte len čaká, čiže toto je sedlo Studená cez takéto krásne blatko smer Vrch Teplá. To je tiež živné stúpanie. Z lesíka som vyšiel
na túto lúku nad vrch Teplov. Hen tam vidím posed. Okolo neho by som sa mal spustiť na vrch Teplu a pokračovať po cyklotrase a tam ma dovedie až do Sulova s jedným nádherným výhľadom, ale na ten si budete musieť ešte chvíľku počkať. Takže posed, okolo posedu doľava, doprava, dosť aj fučí, tak dúfam, že ma budete dobre počuť. Držte sa vždy žltého C-čka a prídete na ten úžasný výhľad, ktorý dostanete, keď touto horou pekne zjazdujete. Nie je tam nič náročné, len je tam taká blbá odbočka, taká rozdvojka. Treba sa držať viacej vpravo, neprepaliť to, lebo je to také klamlivé. No a potom, keď vyjdete z toho lesa, krásne sa vám otvorí ten výhľad celý na tie Sulovské skaly, takže za mňa topka. No a dobre, ideme do zjazdu. Stále žlté C-čko vidím na strome. Tuto je taká rýchla odbočka doľava. To si treba užiť riadne. Toto máte ten výhľad na tie Sulovské skaly, keď pekne vidíte z toho lesíka. Pekne to je pred vami otvorené a už len zjazd do Sulova, tam sa napojíme opäť, tuším, na cyklotrasu, teraz neviem akej farby, ale pôjdeme smer Roháčské sedlo. Top, výhľadík, Sulovské kostoly, paráda. Okrem toho, že sa škrábem modrým C-čkom po lúke na Roháčské sedlo, ešte taká
rýchla story. Už som mal len 9% baterky na kamere, keďže som ju zabudol dať nabiť. Odchádzal som z domu s nejakými 40, tak som ešte pána v Suľove poprosil, či by mi trošku nepomohol s dobitím. Samozrejme ochotný hneď, takže veľká vďaka. Aj takéto malé veci si treba v živote vážiť. Takže modrá, smer Rohavský Sadok. Myslím si, že dal zabrať. No a keď už budete tu, je to jednoduché, treba si dávať pozor, lebo turisti zvyknú aj chodiť týmto chodníkom. Nie je to len oficiálne C-čko, takže po Modrej dole a smer Lietavský hrad. Na rozdvojke doprava zelené C-čko, smer Podhorie a odtiaľ už prejdeme na Lietavský hrad. V Lietave, kúsok za mestským úradom, je panelovka, je tam tabuľa Lietavský hrad. Na ňu sa treba hodiť a po tejto turistickej vidíte až hore na hrebeň a po hrebení už pekne prejdete na Lietavský hrad. Z tej Lietavy tam je taký
úvodný celkom stúpačik. Ráno sa to potom pekne zrovná. Je tu taký príjemný sklon. Nie je to nič náročné. Cez korene občas nejaký kameň, ale je to fajn. A znova platí aj tu, že nachádzajú sa tu turisti, takže netreba tu blbnúť. Cez týždeň je to podľa mňa ok. Dá sa, lebo bol som tu, nebol tu nikto. Je teraz víkend. Stretávam ľudí, takže treba byť opatrný, ohľaduplný voči sebe. Až ten vzťah turista-cyklista je vždy tam, kde má byť. Lietavského hradu som zišiel do Lietavskej Svinej, pokračujem po asfaltke, zelenej cyklotrase na sedlo Patuch. Tam nás najskôr čaká chata pod Patuchom, známa hojdačka, tu vám ukážem. A odtiaľ sa už prehúpnem do Zbiňova a tam ukončím dnešné video. Takéto pekné jazierko, hojdačka. Na hojdanie, keď budete mať šťastie, môžete sa pohojdať. Ja som to šťastie zatiaľ 4 roky nemal. Tu sa môžete občerstviť. Káva, nealko. Veľa turistov. Na križovatke pod sedlom Patuch môžete pokračovať buď rovno a pôjdete sedlo Patuch, alebo odbočíte doľava na žlté, na zelenú cyklotrasu a dostanete sa do Zbiňova.
tam vám ukážem ešte jeden taký krátky travers, ale je obojsmerný, takže zase výkričník cez víkend určite dávať pozor, cez týždeň, ak máš to šťastie, tak si ho pekne vychutnáš celý sám. Po vyšľape do zjazdu doľava odbočiť na travers. Topovička, keď vám to takto vidie, že tam nikto není. Top. Len dozaj nebezpečné občas tie korene. Tu už si dám len malý doťuk. Vyjdem nad tábor. Odtiaľ sa spustím domov a po asfaltke to už len ľahko vyjazdím. Páčilo, nezabudni dať like, koment alebo odber. No a užívajte ešte posledné slnečné dni. Máme pred sebou jeseň, čiže tú najkrajšiu časť možno obdobia tej cyklistiky, kedy sa to všetko pekne sfarbí. Takže dúfam, že najbližší tip bude čoskoro.